Ahojte kamaráti. Ahojte priatelia. Tu je Luboš. A Jozef. Z centra Hillu. Center Hall. Hall. Ne Hill, Hall. Áno. Tak. Center Hall bol v Pennsylvánii. Sme sa nevideli za nejakú chvíľku. Včera sme mali, sa prechádzali, dokončili tú 22 a nastúpili sme na 45 vo večerných hodinách a bolo som sa na tej križovatke, sme dostali spať. Bolo to po takým priecesti vlakovým. A dneska sme sa vydali teda ďalej pozdĺž tých kopcov a večer budeme prekračovať postupne tie hrebene vlastne Pennsylvánske, ktoré sú pred nami. Včera tá štvorkrylovka sa znamená aj dvoukrylovku na časte po 20 km, tak to bolo fajn. Ja už tak nehúčalo. Premávka dobrá. Počasie super. Včera sme mali hodinu večer pauzu, pretože prišla taká smrž z ničoho nič. Nahlasili a zrazu lejak. Tak sme to ukončili na 80-ke. Dneska počasie bolo dobré, super, bola hmla. Ráno dlho, takže vyčastilo sa takto, na blázna sa vyčastilo až okolo obeda, okolo 12. Takže sa ešte tiež dobré. Sú tu také kopčeky okolo 700, takže veľmi, veľmi príjemné. Ako hovorím, tak dneska je nedeľa, takže tých kamionov není veľa, tak sa to snažíme využiť. Včera čo? Včera som upal. No. Takže... Takže bol červený, horúci bol jak oni. Tak ho to chytilo, niekde pod mrakom ho to chytilo, že? Jak sme na tej 20-ke, jak som ťa vždycky čakával tým, že som musel ísť tebe do protismeru, tak som sa vždycky natočil na slnko a mi to pieklo do auta. Tak ma už kvarilo. Zbraní sa. Nepríjemné, ale dostal sa z toho, dneska už tu poletí okolo auta. Ma naháňa. Pozerali sme kilometrovo, dneska máme obed, dneska nebylo obed. 21. 21 koktel. Dneska? No, 21. 21 a do cieľa by sme mali mať 391 km. Odtiaľto, od centrálu. A pôjdeme po 45-ky a potom pôjdeme, ani neviem. To tam sa to začali ak meniť. Ale na 46-ka, 46-ka, 10-ka a tak asi ďalej. Takže ešte máme toho dosť pred sebou, ale už sa nám to kráti. Takže zatiaľ nejak tak uvidíme, aké bude počasie. Má trošku pršia, tak uvidíme, že to nezdrží, že nám to pomôže, nepomôže. Celé ochladí, či bude len blesky, bez dažďa. Uvidíme. Takže ráno 27, alebo uvidíme, kedy to dáme ešte vedieť ten útorok. Sme hovorili, že hej, to sme mohli dať vedieť, že sa mi trošku jedna rana na kotníku na ľavom, tak to trošku ma nevá, ale zatiaľ to je celkom dobré. Žalúdok poslúchal posledné dni, tak fajn, ja zatiaľ podoplám, ja som povedal. A vlajku máme, Ivanka sa pýtala, či máme vlajku, takže máme vlajku. Máme. Taká nám požičala, takže máme. Takže už musím niekde vyhrábať, vyprašiť, vyrovnať, aby bola taká prekvaná, taká kufra. Môžeme sa vypravovať na cieľ. Pozeráme si, Lubus už pozeral trošku, že je to logisticky, jak sa to bude riešiť ten záver. Takže stále sa musím zabávať a stále updateujeme. Je to tam docela divoké. No, ja za mostom. Západ, ja. A jasné, však ako. Ale nájde sa, pôjdeme si. Ne, nebude toľko prestávok, jak je bežne. Pôjdu sa asi možno dve na tom 20-kilometrovom úseku. Hej, my tam máme taký záver, ale sa nejdeme cez ten George Washington Bridge.
Inak ja sa tam nedá dostať jedine kompu, to by nebolo ono, že na to by som mohol rovno preplávať celé a povedli si sa vrátiť naspäť. Aby to bolo sucho noho cez celý kontinent. Takže nás to ťaha úplne tak nešťastné, musíme ísť úplne že 40 km hore, prejsť nejaký kilometr zase most a zase 20 km dole, takže to je úplne nedobré. Ale budeme bojovať a od toho mostu vlastne dole zase ten Manhattan a tam to, tá premávka je také riadne. Ak by to mal byť teda to piatok, sobota, ja tak tam bude husto. Takže ďakujeme, že ste s nami. Ďakujeme. Natočili sme včera nejaké zábery. Viac menej krajinky, viac menej stromy sú tu ako u nás v Karpatoch, takže zatiaľ to. Zatiaľ krajina super. Ľudia super, žiadne psi. To sa im beží oveľa najlepšie. Ale nech to vydrží ešte palce. Majte sa krásne. Čau, čau. Tam videli pri tom pomníku a to sa stávali tu na tie železničné trate, takže tu na ešte existujúci viadukt, ako vidíte na tom viadukte je ešte násyp a na tom násype vlastne sú hore Kolejnice, takže je to trošku inak ako u nás a toto je ten potok, prameň, ktorý tu vyvieral, ktorý princ Galický objavil a založil tieto dva mesta. Potom sa stal nejakým misionárom, otec Tomás, alebo ak sa volal potom, na tej tabuľke. Ideme. Viaduktom. Ta-da! Škoda to zarastne, ale je tam ten nános. Vlastne, ešte vlastne taká trieška, po ktorej chodí Kolejnice. No, chodili. Poli, postavené. Tak, a my ideme ďalej. Padáčiku pokračujeme. Máme tu pekný most. Pozostatky, oblúk. Prečítame si, keď prídeme bližšie, čo to znamená. Ale ja neviem, ktorou správou sa mám teraz vydať. Či máme s tým oblúkom. V akým smere. Lubošovi. No ale. To ešte základy. Aha. Železničná most. Nádhera. Miesto behania, takto pozeráme tabuľku. Takto to fungovalo. Ale sorry, že len sa urobili takýto podjazd. To je 6. No pekné, pekné. Pekný kus histórie. No, tak ja idem. Ahojte. Áno, Pennsylvania.
2024. Tam bežíme po tých cestičkách a hľadáme ďalšie kopce. Takže jo, máme čo robiť. Ale máme pod mrakom, čo je paráda. A málo premávku, lebo je sobota. Tak to poďme vychutnať.